Priatelia, ja neviem, či ma budete počuť, ale pozrite sa na to, je 11 hodín. O 11. hodine sme podľa vyššej súdnej úradničky mali pokračovať pojednávaní a polícia teraz iba začala prehľadávať druhosúdnu budovu. Pričom zaujímavé je to, že tieto obytné budovy sú od budovy súdu vzdialené len pol metra a nikoho z tých budov neevakuovali, nikoho stade neposlali preč. Takže priateľia, povedzme si na rovinu, čistá fraška, čisté divadlo. Ale prečo sa toho procesu s kapitánom vo výslužbe Jožom Dobrodkom tak boja? No nič, odpovedajme si sami. To je podobné ako s Magátom, ktorý zostal vo väzbe a s ktorým budeme mať ďalšiu reláciu, lebo toto sú také symptómy toho, že vládna moc sa zmenila len ako keby navonok, ale v skutočnosti nám stále vládnu tí istí.